Drahí rodičia a milé deti, blíži sa leto a spolu s tým aj denný šachovo-lukostrelecký tábor, ktorý bude 18. až 22. júla v Bratislave, v Rači, v nemeckom kultúrnom dome. Okrem mňa tam budú rôzni animátori a tréneri. A do obeda hráme šach, máme dva turnaje, turnaj A pre tých lepších, skúsenejších a turnaj B pre deti úplných začiatočníkov. Pomôžeme im, poradíme, potrénujeme, po obede máme naplánované rôzne nešachové aktivity, budeme takisto strieľať z luku a mám so sebou aj troch kamarátov, ktorí sa už na tábor prihlásili, Šachulko Matový, Joško Šprtovský a Paťko Pat, ktorý si tam práve dáva šlofíka. Šachulko, tešíš sa na tábor? Veľmi, šéfko. Plánujem z 9 partií vyhrať 10. No, Šachulko, to bude dosť ťažké, aby to nedopadlo ako minulé, keď si mal samé nuly. Lúčime sa s vami. Viac informácií nájdete na stránke šachovaakademia.sk a tešíme sa na vás. Do šachovania. Šachulko.